Muzikál je dramatický žáner, ktorý spája literatúru, spev a tanec. Už v prvej polovici 20. storočia, kde vznikali nejaké humoristické revue, ktoré síce nemali ucelený dej, tam sa dá povedať, že vznikol aj termín The Musical Comedy, ktorý sa potom skrátil len na termín muzikál, ktorý sa používa dodnes. Muzikál ako taký je veľmi pestrý. Je pestrý svojou vizuálnou stránkou, ktorú môžeme vidieť na javisku, ale takisto je pestrý aj svojou hudbou, a teda poznáme muzikály rôznych žánrov, operný, napríklad Phantom opery, rockový, Jesus Christ Superstar, pop music, hej, s náznakmi pop music, takže tam máme napríklad ABBA, Mamma Mia, Cats, a potom poznáme aj muzikál napríklad s prvkami gospelu, Sestry. No, poďme sa ale ešte porozprávať o top 10 najlepších muzikál, ktoré si naozaj môžete pozrieť a nemali by ste si ich nechať újsť. Now I am singing in the rain. Hej, to je akože prvý. Potom máme Aladdin, Hamilton, Bedári, Pomáda, Hair, Hello Dali, Singing in the Rain, to som už vravel, Levý kráľ, West Side Story, Willy Wonka, Čokoládová továrňa a ďalšie. Tak trpieť mám, radu mi daj, chcem počuť pár tvojich slov o tom, že ja